Lebo dneska som išla 2,5 hodiny na pešej zóne. Moji kamarádi, moji plavci, tí starí chlapci, oni vyhrali vlastne svetové majstrovstvá s mojim bratom. Ideme cez môj favoritný pohľad, lebo o tom snívam vždycky v cudzine. Môžeme ísť takto? Na Eve sme žili a prvýkrát flirtovali také veci. Tu sme koľko razy preplávali cez Vach domov do Annavily. A toto je môj favoritný pohľad. Ale musíte na to trošku. Toto bolo kedysi Lido. Tam sa môj otec kúpával v takých plákoch poholená. Toto bol môj favoritný pohľad. Tu na touto stranou vždycky idem. Vždy. Lebo vždy sa na to podívam a potom sa mi o tom aj trošku sníva. Môj dedeček. Môj starý otec, môj opapa, tu je môj apu, môj otec. A tu stojím, mám tú výhodu, to šťastie, že som tu. Tak zhodná, tento článok, celý svet. Celý svet? Áno, no tak ja mám rodinu na kontinente. Teraz to ti vyvrcholenie, ja viem, že tam všetci velebili, ale tu máš takých najvyšších. Kto? Mali by sme ti aj zakryť očička. Velebíme život, Dušanko. To som trhal som to na Môj rodný. Takže dovolte, aby som privítal pani Anitu medzi nami. Veľa vďaka vám všetkým. Veľa vďaka vizionárom, čo urobili túto renesanciu domčeku na Stračej nôžke 30 rokov. A veľmi vďačná som tu na manažérka moderného štýlu, absolútne, majiteľka, obidve vizionárky a celý ich tím. Toto bola naša miestnosť, tu nás sme oslovovali všetkých tých priateľov, ktorí boli u nás. Dušanko, si pamätám mnohokrát. Veľa vďaka vám všetkým, že som toto ešte mohla prežiť. Že na to mysleli, že vlastne tu žila rodina, generácie. Tu bola atmosféra, že sa dala krájať nožom. Silná. A že je tu ešte cítiť tie artefakty a toto. No, ďakujem. Deje Rutenka. Potom budem. Áno, čiže ešte dovolte, aby som vám predstavil pani riaditeľku Mestskej knižnice mesta Piešťany, pani My sme sa Ďalovú, stretli raz. pani Šiškovú, majiteľku tlačiarne, taktiež pani Maricu Ličkovú. Áno. A tam vzadu pozerá Simona Jurčová a Jurčovci. Áno. Bože môj. Myslím, že sa ešte teda... Všetky tie mená sú mi veľmi známe. Tak mohli by sme začať, čo pre vás vlastne znamenalo aj to, keď ste teraz prišli do Piešťan a možno keď ste videli aj tento nádherný dom v takejto podobe, síce už zrekonštruovanej, ale ten génius loci tu určite zostal. Čo to pre vás vlastne znamenalo, aké ste mali pocit? Tie pocity sa vyvíjali z toho dôvodu, že boli tak potlačené, 30 rokov sme nesmeli vstúpiť do domu, nikto z našej rodiny. Ja to musím povedať. Že my sme vlastne odmietali mať iné pocity. Môj brat stále odmieta ešte v Austrálii, príde sem. A potom pani Ruženka Straková nás viackrát pozvala a my sme neprišli. Ale bola som tu s celou rodinou, bola som sa zvonku dívať, bola som veľmi nadšená, že vôbec ten dom zažíva túto obnovu a tento nový život. To ma veľmi tešilo, ale nechcela som sem skročiť. Lebo ako hovorím, u nás bol veľmi intenzívny rodinný život. Veľmi intenzívny. Po každej stránke, po tej strašnej stránke nás rodinu vyhatovali aspoň 10 krát, lebo tu boli kúpele. Potom boli ťažké doby, keď otec nemal prácu, musel robiť 200 obrazov, aby uživil 4 krky.
On len poloval, aby sme mali čo jesť hydinu. My sme už nemohli ani čo cítiť tú hydinu. Mnohé roky potom. A takže ja som si povedala, ja tam nepôjdem, to je pre mňa skončila. Moja dcerka než umrela, tak ma prosila, aby som konečne zabudla na Annavilu. Lebo tak nás to trápilo tie roky. A potom pani Straková bola veľmi vydržala. A vydržala nás pozývať stále. Tak moja dcerka Merilu, boli sme tu všetci ešte aj so psíkom. Povedala, ideme tam. Tu nás sa hrozne moc udialo, tam sa veľa udialo. Tu bol, neviem, však ty si tu točil, nie? Film. Scény. Nakrúcal. Áno, po slovensky. Ja mám veľa čechizmov, lebo som žila v Prahe. 11 rokov študovala som na Karlovke. My sme založili Laternu magiku. Ja som mala prvé hlavné role v počiatočnom. Teda ten film, to sme boli v Cannes, boli sme nominovaní na Zlatú palmu. Prvá science fiction na východe. Potom som mala program pre celú republiku, lebo som bola slovenský, 10-krát odpovedz. To bol taký jediný kvíz. No a potom Šmitec, lebo sa stali veci, ktoré sa nemali stať. Neviem, či o tom mám rozprávať. Áno. No. Tá Annavila je môj osud vlastne. Ruženka, kde si? Počúvaj. Lebo tu bývali ľudia hore. Toto je dôležité. To je môj osud. Toto. Bola tu jedna mierová delegácia zo západného Nemecka, ktorá chodila po celom svete, práve sa vrátili z Dili a bývali tu na. Ich syn tej hlavnej dámy, ktorú poviem, kto to bol, išiel dole, videl akademický maliar, Aurel Kajlich, zaklopal na dvere, o 3 po obede, odišiel o 3 v noci. Naši boli takí, rozprávali sa. Ich syn, on bol asi taký študent, asi o 3 roky starší ako ja. Naša dcéra študuje v Prahe. My ideme do Prahy, mamička a ja pozvať na raňajky do hotelu Flora. Tak ma pozvali, no tak to bolo. On sa do mňa veľmi zalúbil. Mamička ma veľmi mala rada. Bol to západno-nemecký prezident, doktor Heinemann. Jeho manželka, jedna vzácna žena, teológ, Švajčarka. Strašne moc listov, ona mi do smrti písala. A už som bola v rukách českej a ruskej kontrašpionáže. Lebo on bol veľmi proti komunizmu. Oni ma nutili, aby som sa za ňoho vydala. To boli 4 roky, čo ma nutili. Nakoniec som odišla. Legálne. A tam začala moja životná história. Od Alžíra do neviem kam. Do Švédska, do Ameriky. Ale som rada, že som tu. To si ešte povedzme, ono to tak zaniklo vlastne v tom, na začiatku, v tom takom ešte ruchu, ešte v tom usadzaní. To, čo znamenali Winterovci pre Kúpele, to znamenali Kajlichovci pre mesto Piešťany. Môžeme to tak ľahko naformulovať. Vítam to a prosím vás, práve to o tom chcem hovoriť, aby ste ma všetci podporovali, alebo prosili podporovať. Ja sa teraz bojujem o to, aby toto bolo, lebo je to ulica váženého slovenského občana, váženého, ktorý ale s Piešťanmi moc spoločného nemá. A čiže Kajlich bol zakladateľ Piešťan spolu s Winterom a ešte Richtárom. Nezabudnime toho Richtára, aby sme boli spravodliví. To bol tiež vizionár. Ako sa volal? Gašpar Štefánka. Áno. Áno. On by mal mať ulicu tam, kde býval, a Anton Kajlich by mal ulicu Antona Kajlicha. Ja hovorím vďaka Daniele s primátorom. Môj starý otec, teda o papa sme hovorili. No. To úplne zaslúži. Vy ste sa ma pýtali, ako sme sa my zoznámili. Tak ja som poznal pána Aurela Kajlicha, maliara. Tu bol taký písací stôl, tu bolo také sedenie a ja som sa s ním zhováral. Dokonca som mal veľkú chuť v 70. rokoch nakrútiť o ňom film. Aj kvôli tomu, že naozaj to malo svoju atmosféru, umeleckú atmosféru. Pán Aurel Kajlich byl veľmi otvorený a veľmi príjemný rozprávač. Aj sme sa bavili o mnohých veciach, nielen o malbe. No a potom neskôr som si obľúbil vôbec tetu Jolku
Kajlichov, chodil som sem, pretože ona bola naozaj takou dušou toho domu. Ja keď som ako decko si uvedomoval, že Piešťany sú jedno nádherné mesto. Ako malý chlapec, keď som na bicykli išiel na tréning na Evu, tak som vnímal, že idem po parku pri múzeu a tam, že tam proste boli chodníky vysypané mramorovým štrkom, poliatá tráva. Vnímal som to ako chlapec, ako krásu. A vďaka tomu možno, že aj Dušan a ja, že sme sa nasmerovali k filmu, k literatúre, lebo prirodzene sme to ako vnímali. Estéti. Ja by som doplnil jednu vec. Anita píše o tomto celom svojom živote. Prosím ťa, ty budeš musieť napísať predslov alebo doslov tej knižky. A jediný rozdiel je, že mnohé veci ty si nezažil taký život ako ona a musel si mnohé veci veľmi pôvabne povymýšľať. Fabulovať. No, ja keď si spomínal, ja som to bol chlapec, taký malý čučulák, chodil s otcom. Do rodinou prišli sme Kajlichovcom. A ja som ako malý bol fascinovaný. Veľa som kreslil, ale čarbal som. Ale otec bol kolega Aurela Kajlicha, môj kamaráti. A keď som prišiel, videl som tie obrazy, ako tie rámy sa dotýkajú, proste ako všetko tu hrá, ako v nejakom múzeu proste vychádzajú. Ale to je tak, že my sme boli tá rodina, ktorá bola veľmi silná už od roku 1700, neviem koľko. To bola rodina, čo sa vysťahovala do severného Talianska. Oni sa volali De Petris, ako von Stein, di Domodozola. Ešte mám fotku s babkou v krinolíne, to je zrejme nejaký dagerotyp. A tá rodina zažila šialene moc. Ale tá rodina bola ako vták ohnívá. My sme takí trošku blázniví. Pre mňa to bolo ako Savo. Som prišiel do Savo. No bol to. Ale ten papagaj, Anita, ten papagaj tu v tej nádhernej klietke, pamätám si, jak sme obdivovali. Ten papagaj bol symbol slobody a nádhery. Kuky, otec to má na ramene, lietači, čo boli v termii, chodili sem, prečo by išli na kávu? Išli sem, otec robil, oni tu sa sedeli, ani si ho nevšimali. Tu sa diskutovalo. Alebo chodil jeho Lorenzo, advokát, on si chodil sem pospať. A všetci tí výtvarníci, Janko Aleksi k nám vstup, všetci chodili k nám. Janko Aleksi prišiel sem, prvý priniesol, ja som prvé slimáky jedla, on priniesol. A jeho, môžem to povedať, oni boli fantastickí, jeho žena Sára, a on stále, ako ja, tiež rozpráva poviedky, príhody, zážitky, stále strašne mu to mlel. A mamička hovorí, veď Janko, veď, že to napíš. A on zostal veľký spisovateľ. Život není Majales. Áno. A potom títo želivskí, Mudro, keď má otec výstavu, ja vás pozvem na chatu a budeme opekať veľké prasa. No, a ja som tam ako tak fungovala, ako že otec hovorí, tu nechodia sa dívať, tu sa chodia dívať na teba. A toto je pravda, ja som malý čučula, čiže ja som ešte oženaný do nič. Ale bol som malinký tam v tom sprievode a tí chlapí, všetci od môjho otca ďalšie, keď obdivovali, že tá Anita, tá švédka, to je úžasná to dievča, tá herečka. Som vnímal, že proste, ešte nevedel som, že prečo to je, ale tí chlapí ťa úžasné, to dobre. Ja viem, ale ja som bola aj nebola som taká sprostá. Ten deň, keď sa rozdelilo Česko a Slovensko, áno, bol posledný deň tu na. To bol aj môj posledný deň, ktorý som netušila v Annaville. Netušila, ale nevedela, ale tušila. Áno. Taká striga, ja som trochu striga. Áno. Tušila som, to je zlé, to leží niečo. Takže nebolo elektrina, nebola voda, bola tma ako v rohu. Tu bol veľký stôl, ja pri sviečke idem do všetkých týchto. A všetky dokumenty, to je moja veľká zodpovednosť. Všetky papiere, čo staré, korešpondencia, fotky asi 800 fotiek, staré fotky, všetko to vezmem. Vďaka Pánu Bohu. To bolo také ako príznačné, to rozdelenie, to všetko, toto. A to som ako vzala, druhý deň prišiel Marcelko, vzal mi kľúče.
Ja hovorím, Marcelko, prosím ťa, daj mi aspoň jednu izbičku, aby sme sa mohli chodiť. To nemôžem. A potom som ho 15 rokov nevidela. 15 rokov som tu nebola. Liečivej piešťanskej vode a bahnu, bohatým na síru, ale tiež starostlivosti lekárov a ošetrovateľov, ďakujú každoročne tisícky domácich aj zahraničných pacientov za uzdravenie. Ale nie len chorí, i zdraví návštevníci Piešťan tu nájdu príjemné prostredie na oddych a rekreáciu. Naše detstvo bolo všade, nielen tu na otec pracoval a tvoril všetko, ale aj tam mal veľký stôl, na ktorom pracoval a my sme ho vyrušovali, ovšem on sa vyrušiť nedá a ďalej si pracoval. A to je Kokinov, čo bol teda symbol Anna Vili skoro v klietke, ktorého niekto nechal umrieť a klietku rozsekal. A to je moja dcerka, ktorá ma opustila pred pár rokmi, Jasinka. Ja. Naše detstvo bolo najkrajšie detstvo a mladosť, to sme si v Amerike povedali, to sme si veľmi úprimne z celého srdca povedali. A to ma dojíma a ja už končím, lebo budem tu plakať. Je to obrazy. Moje milované schody, fantastické. To je veľmi dobrá poloha tejto Anna Vili, nádherná. Nádherný pohľad na všetky strany. My sme tu strávili krásny život, ja som za to začala. A som vďačná, že Anna Vila znovu žije. To je krásne art deco. Pekné. Kvalita. Tie francúzske okná. Dúfam, že tam raz dáte aj tie okenice. To je taký provencálsky štýl. Tak ahoj.